Čaute, tu je Filip Siermi a vy práve sledujete ďalší diel Anime minútky. A dneska vám predstavím anime, ktoré ste sami odhlasovali pod posledným videom, a to Fufu Ichouku Obito Miman, a.k.a. More Than a Married Couple, But Not a Lovers. Takže v tomto anime sledujeme postavu Jiro Yakuita, stredoškoláka, ktorý má presne dvoch kamarátov a v triede je lúzer. Pre príbeh sú mimo neho dôležité ešte dve postavy, a to je jeho kamarátka z detstva, do ktorej je zalúbený, a triedna bad bitch, ktorá ho nemá rada, lebo, čo ja viem, asi nie do skúl. Poďme ale k samotnému deju, ktorý sa celý točí okolo spoločného spolužitia. Presnejšie, na škôlkach naše postavy chodia ich v jednom ročníku náhodne rozdielovať do párov a nutia ich takto spolu existovať, ako keby boli manželia. Pričom, ak sa chovajú ako manželia, tak dostávajú body, a ak nie, tak ich strácajú. Naša hlavná postava samozrejme skončí s triednou bad bitch, a tak môže začať zbližovanie a romantický trojuholník. A ak chceš vedieť viac, tak na Vianoce vyjde podrobnejšie video na mojom YouTube.